že Ruštevodič tohto papagája má zajtra poslednú smenu a odchádza do zaslúženého dôchodku, takže ešte raz ďakujeme veľmi pekne, tento potlesk od Košičanov patrí vám a užite si jeseň života. Takže pozdravujem ešte raz Stanislava Antalika staršieho, vďaka ktorému sme mohli tohto papagája vidieť aj na Rušňovom, lebo v Rušňovom depenáše, Rušňovej paráde.